Pred 3 mesiacmi som vydal knihu Banda zlodejov, ktorá sa čoskoro stala na Slovensku bestsellerom. V tejto knihe popisujem, ako to tu na Slovensku už vyše 20 rokov funguje. Ako tu funguje tento systém, v ktorom oligarchovia ovládajú politikov, štátnych úradníkov, bezpečnostné zložky. A vedia si v tomto štáte kúpiť prakticky všetko. Písalo mi veľa z vás, ktorí ste si túto knižku prečítali a pýtali ste sa ma, dobre, popísal si to dobre, ale čo sa s tým dá urobiť? Je to strašne depresívne, ako to tu funguje. Presne v tom istom čase ma oslovil Boris Kollár a opýtal sa ma, Milan, chceš iba kritizovať, alebo s tým chceš naozaj niečo urobiť? Preto kandidujem na 2. mieste kandidátky hnutia Sme rodina v parlamentných voľbách, pretože Boris Kollár je bohatý a úspešný človek, ktorý je dávno za vodou, nepotrebuje si nič dokazovať, nie je na nikom závislý. Preto si kampaň platíme sami výlučne z našich vlastných prostriedkov, aby za nami nestali žiadni sponzori, ktorí nás potom budú držať za gule. Tak ako je to bohužiaľ u všetkých politikov, ktorí tu už 20 rokov fungujú na politickej scéne. Máme odvahu konečne s týmto systémom bandy zlodejov niečo na Slovensku urobiť, zakrútiť tomu systému krkom. Sme slobodní, nie sme na nikom závislí a preto to môžeme urobiť a nastoliť tu aspoň elementárnu spravodlivosť. Podporte nás vo voľbách 5. marca tohto roku. Zastavme konečne spolu túto bandu zlodejov.